Zdravím všetkých od vody. Dneska sme sa rozhodli s kameramanom natočiť jedno úplne autentické video z rybačky, kde budú znázornené naše úspechy aj neúspechy. Bude to skôr také náučné video, kde sa budeme snažiť niečo okomentovať a poprosím o zhovývavosť, keďže to bude naozaj prvé hovorené video. Budem loviť privlačov na mojom obľúbenom pstruhovom potoku. Samozrejme, tie podmienky sú tento rok veľmi kritické, takže dávame si aj pozor na to, aby sme neprekročili nejakú teplotu 18 stupňov vody, aby sme tým rybám neubližovali, ale bude to skôr o tom nejaké informácie predať, keďže občas dostávame aj e-maily, respektíve nejaké dotazy, keďže naše videá tvoria len zo strihy, kde to vyzerá veľmi ľúbivo, ale naozaj v teréne, aj sám kameraman vie, že je za tým veľa potu, pádov a hlavne teda aj tých neúspechov, lebo na tých videách naozaj je to dosť skreslené. Samozrejme, ono sa to tak páči ľuďom, ale tá realita môže byť odlišná, čiže občas nejaká ryba spadne, občas odtrhnem nejakú nástrahu. Ulicu hádam dneska nezlomíme, to by sme nemuseli. Video bude koncipované naozaj úplne prirodzené, bez nejakého plánu, čiže všetko, čo budem hovoriť, dá sa povedať, od pásu, tak ako ja tieto veci vykonávam veci stopný. Pri týchto lovoch používam ulicu do 2 metrov, táto konkrétne má 1,9 metra, mne vyhovuje parabolická akcia, pretože sa mi to viacej páči, ale naozaj nech si každý používa to, čo mu vyhovuje a tak, aby si ten lov užil. Na výjak mám nejakú 2,5 tisícku, je to 12-ročný Shimano Stradic a silom používam 18, tak, aby som zbytočne tie ryby moc neunavoval. Takže rýchle vyťahnutie a pustenie naspäť. Občas samozrejme treba aj, aby som tú rybu podržal, keď sú nejaké prekážky, takže mne vyhovuje taký hrubší silón. Používam aj 16, ale teraz konkrétne na tomto navijaku je 18. Začneme wobblermi, ktoré mi na tejto riečke alebo potoku fungujú a postupne uvidíme, či sa nám bude dariť buď na nejaké rotačky alebo nejaké gumené nymfy. Takže hlavné teda je, že všetky nástrahy používam osadené jednoháčikmi bez protihrotov, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité, keďže to minimálne zranuje tie ryby, aj keď naozaj je tam, povedal by som, dosť vysoká stratovosť tých rýb, ktoré sa povypínajú, ale naozaj to stojí za to, že tú rybu môžem rýchlo pustiť, menšiu rybu môžem rýchlo pustiť priamo vo vode, nemusím ju chytať do ruky, čiže naozaj toto je veľký benefit a v dnešnej dobe by to malo byť samozrejmosť. Ja už to považujem ako samozrejmosť, aj keď trvalo mi chvíľu si na to zvyknúť, keďže tie ryby mi z toho padali. Teraz áno, sú obdobia, kedy mi padne pár rýb, sú obdobia, kedy nemôžem pomaly žiadnu rybu na to vyťahnuť, teda zábery sú, ale pri zdolávaní mi sa vypne, ale jednoducho naozaj stojí to za to, aby sme tie ryby a hlavne teda keď sme na pstruhovom potoku, kde sa vyskytuje, ja by som povedal ešte stále veľmi prirodzená slovenská forma pstruha potočného, používali háčiky, ktoré čo najmenej zraňujú tie ryby, keď už ich chceme loviť. Poviem niečo o nástrahách, ktoré používam. Ja mám vo veste 2 základné krabičky. Táto naľavo je úplne základná, kde mám nejaké wobblery na začiatku. Nabitý tam mám 4 rapalu, ale tu je napríklad Ilex. Potom tu mám nejaké rotačky a posledná časť sú gumené nástrahy nymfy. Tie mám väčšinou na tungstenoch a muškarských háčikoch bez protihrotu. Samozrejme všetky nástrahy, ktoré sú tu, naozaj, tak sú na jednoháčikoch bez protihrotu. Naozaj funguje to veľmi dobre. Ľudia si na to zvyknú. Aj tieto väčšie, aj tie mám v podstate dané, aj tie mepsky 2, 3. Ale samozrejme, keď idem už chytať a neviem, čo sa bude diať, respektíve nejaký neznámy potok, alebo začínam niekde, tak začínam s nejakými jednotkami, hej. A to sú naozaj nástrahy, neviem, či to je vidieť, bez protihrotu háčiky, takže toto je taká základná krabička, ktorú musím mať vždycky. Sú tu aj nejaké nulky a dvojnulky, ale to som nepoužil
to už ani neviem, kedy som naposledy použil. Samozrejme je dobré mať niektoré rotačky aj napríklad čierne, občas mi funguje aj čisto čierna, občas mi funguje s farbou struha potočného, tá neviem, kde teraz je, strieborné, zlaté a medené, to sú taký naozaj základ, ktorý je povinnosťou mať pri sebe, ja to tak nazývam, ale teda dá sa samozrejme odchytať s hocičím a ja teda v väčšine prípadov, tento rok už som tu bol, tak začínam s wobblerom, Rapalou Ultraminou 4 cm, ale teda uvidíme, či budú tie ryby reagovať, ako budú reagovať, či prejdeme na nejaké nymfy, alebo dáme nejakú rotačku. Samozrejme, všetko je na tých jednoháčikoch a až pri tej danej vode je vidieť, že na čo máme chytať, respektíve na čo tie ryby reagujú. Takže v druhej krabičke, na druhej strane vesty, mám wobblery. Naozaj na vrchu mám nejaké karabínky, ktoré treba je používať pri tých wobbleroch, nerobím tú slučku. A tu mám naozaj pstruhové wobblery, mám tu nejaké Rapaly, nejaké Ilexy, naozaj také, čo mi funguje, čo už mám nejak vyskúšané. A opäť dodávam, že všetky tie nástrahy sú na jednoháčikoch bez protihrotu. Dávam aj ten stredný háčik dole, čiže je tam vidieť, že je tam jednoháčik. Toto sa mi normálne zaprelo, nechce pustiť, nevadí, sa stáva. Čiže toto je veľmi dobré. Samozrejme, ten Ilex nerozumiem tomu, ale niektoré tie ich wobblery chytajú oproti iným wobblerom. Neskutočné. Takže a v ruksaku mám ešte ďalšie krabičky pre istotu. Samozrejme, keď chodím na nejaký menší potok u nás v Karpatoch, tak si toho toľko nenosím, ale tu si beriem, aby som mal všetky tie možnosti. Takže v tomto prednom vačku nabíjačky, tu mám také väčšie pstruhové wobblery, tiež na jednoháčikoch bez protihrotov. Toto je napríklad špička, je to 7 cm Ilex trikolor, sú tam dva jednoháčiky bez protihrotu. Neviem, či to je teda vidieť. Dobre. Samozrejme, mám tu nejaké Rapaly 13, nejaké sedmičky, takže toto je taká krabička, kde sú väčšie nástrahy. Tu, v tomto miešku, mám gumené nástrahy. Už dlho to takto nosím, čiže nejaký základ mám v tej prvej krabičke, ale naozaj tu mám veľa nymf. Sú tu od Ilexu larvy a potom sú tu klasické berkly, nymfy, rôzne tvary. Mám tu aj tungsteny a háčiky k tomu, čiže to. No a potom tu mám ešte, a na to občas chytám, občas nie, svoje výroby, nejaké streamre, zaťažené tiež tungstenom. Občas sa mi na to dá chytať, občas nie, ale teda opäť háčik bez protihrotu, vpredu tungsten, dá sa to nahodiť, veď nahadzujem aj takisto tie nymfy, čiže fajn, není s tým problém. Takže toto mám porobené. Tu sú také, dá sa povedať, väčšie. Tam je už aj nejaký olovený drôtik, opäť háčik bez protihrotu a naozaj veľmi pekne to funguje, znázorňuje to hlaváča, dávam tam trochu fialovej farby ako muškár, od začiatku sme to dávali, takže to mi občas funguje, ale teda základ je tá prvá krabička, kde mám výber tých wobblerov, mám tam nejaké tie nymfy a nejaké tie rotačky. Samozrejme, ja som privlačiar, začínal som s rotačkami, takže to je moja srdcovka, mám to rád, keď ťahám tú nástrahu a cítim trochu ten odpor, tá špička sa ohýba a viem, že to pracuje. Takisto pri tých wobbleroch, tam je veľmi dobre cítiť prácu tej nástrahy a pri tých nymfách je to trošku iný lov pre mňa, ale samozrejme má to svoje opodstatnenie, keďže na tom tungstene tá nymfa vie veľmi pekne plávať aj v tom stĺpci a teda neviem, či úplne napodobnovať, s tým by som sa až tak moc nestotožnil, pretože tie nymfy sú 3 osmičky, ale keď napodobňuje, ja som teda nejaký muškár, entomológ, čo by sa venoval tomu hmyzu a tak, ale
tá nymfa na tom tuxtene naozaj vie pekne rezať ten vodný stĺpec a niekedy len stačí nahodiť a vidím, ako ťukajú do tej nymfy a teda signalizuje to záber a dajú sa samozrejme chytiť na to aj väčšie ryby. Opäť záleží to od danej situácie a treba hlavne mať možnosti v tom teréne, preto toho nosím toľko, takže mať možnosti a vedieť sa trochu zariadiť, na čo tie ryby vedieť sa trochu zariadiť, na čo tie ryby budú reagovať a potom sa dá aj niečo chytiť. Čiže asi takto je to u mňa, nie je to nič komplikované, že by som nejaké nástrahy tajil. Keď sa ma niekto opýta, tak dáme tam aj fotky do videa, kde budú tie nástrahy statické, takže si to môže každý zastaviť a pozrieť, ja s tým vôbec problém nemám. Takže k tej povinnej výbave nosím podberák, struhový delfín spin. Je dôležité, aby mal gumenú sietku, ktorá tým rybám neubližuje. Samozrejme sa to rýchlo vysuší, nesmrdí to. Podberák nosím pripnutý na karabinách, keďže som ich už niekoľko postrácal z tých magnetov, aj keď som to mal na tých šnúrkach, padalo mi to na tých poisťovacích, čiže toto mi viacej vyhovuje. Ja ten podberák používam naozaj minimálne, keď chcem nejakú rybu zmerať, prípadne si nafotiť, tak OK, podoberiem, bezpečné, je to pre tú rybu veľmi šetrné, ale inak nie, väčšinou tých ryb púšťam, veď to si ukážeme vo videu. Samozrejme potom peán, ten tiež používam, ale neviem, keď by som mal nejakú rybu extrémne zažratú alebo takéto niečo, čiže mám ho tu, samozrejme cvikátko na vlasec a povinná výbava meter, jeden meter mám tu taký menší a druhý meter mám tu, keby bola väčšia ryba normálne, akože porádna ryba, ale také ryby na pstruhovke my nechytáme. Takže tak. Čiže to by bolo k nejakej povinnej výbave. Že k oblečeniu ideme od hlavy po pety. V prvom rade okuliare. To nie je také oblečenie až tak moc, ale polarizačné okuliare, naozaj je to pre mňa jedna zo zásadných vecí na ryby. Dovoluje mi to vidieť pod hladinu, samozrejme eliminuje to tie odlesky, ale naozaj mi to veľmi, veľmi pomáha. Takisto vidím, keď nejaká ryba vybehne, ako reaguje. Takže naozaj je to veľmi veľká výhoda. Polarizačné okuliare odporúčam, kvalitné. Dáme nejaké videjko, kedy sú rozdiely. Potom nosím vestu. Vestu som si nehal poradiť v roku 2012, odtedy na to nedám dopustiť. Mám dve vesty, jednu mám, dá sa povedať, privlačiarsku, druhú mám muškársku, ale teda používam klasickú vestu. Ja si než nepotrpím na nejaké imidžové, drahé vybavenie. Musí to byť pre mňa funkčné, čo je funkčné. Tá prvá vesta mi vydržala nejakých 8-9 rokov, kedy už nebolo rentabilné robiť tie zipsy. Naozaj je to veľmi výhodné, mám všetko pri sebe. Takže vesta, takisto by som apeloval, nosím oblečenie v nejakej maskáčovej farbe, námete, ale je dôležité, aby nás nebolo vidieť. Tie ryby nás sledujú, veď to si tiež povieme, a sledujú. Vidia nás, keď prichádzame, takže zbytočne ich nechceme plašiť, my ich chceme loviť. Čižmy. Ja používam dlhodobo, každý, kto pozná moje videá, gumené čižmy. Mám doma zabalené asi jedenkrát použité dýchače. Mne to nevyhovuje. Nevyhovuje mi ten štýl, už som ich aj nejaké poničil, takže nosím tieto gumenné. Sice vyzerám v tom všelijako divné, ale naozaj pomer, to, ako to mne vyhovuje a čo mi to plní, aké vlastnosti. Pokiaľ niekomu vyhovuje tie dýchače, nech si to kľudne dá. Takže asi tak. V tých čižmách mám klasické také termovložky, čo sa dávajú do tých gumákov pod kolena. A samozrejme, ja ich mám ešte, toto mám do pása, naozaj mi to vyhovuje do pása. Mám tam traky a ruksak. V Karpatoch u nás nenosím ruksak, tam si beriem len vestu, odchytám, ale takto, keď ideme na také trošku expedičné rybačky, že naozaj sme pol dna mimo auta, potrebujeme nejakú vodu, nejaké jedlo, keď natáčame, nebodaj powerbanky, nejaké kameramanské náradie, čiže naozaj tento ruksak, ten mám, ja neviem, 8 rokov a
naozaj plní všetko, čo by plniť mal. Samozrejme, nedám dopustiť, keď ideme už takto, aby som tu nemal lekárničku. Lekárničku treba mať. Môže sa stať hocičo na rybách. Našťastie ja zaklopem, ja som nemal nejaký úraz. A raz som bol s bratom ako kameramanom. Ten sa skoro napichol. Ty si to pamätáš, hej? Presne na tomto potoku. Čiže ten sa šmykol z takého svahu a naozaj tam hrozil vážny úraz. Čiže treba, kto je pripravený, toho nemôže nič prekvapiť. Respektíve vie dobre zareagovať. Takže to by bolo asi tak k tomu ruksaku, respektíve k celému oblečeniu. A ideme loviť. Sme tu 2 dny. Dneska má byť pekné. Uvidíme, čo zajtra. Zajtra hlásia nejaké prehánky. Voda je extrémne čistá, extrémne nízka. Samozrejme, sledujeme si tú teplotu, aby mala pod 18 stupňov, má nejakých 17. Takže je to aj bezpečné pre tie ryby, ale zameriavame sa skôr na to, aby sme chytili nejakú väčšiu rybu, prípadne dneska chceme skôr podebatovať. Dnešné video bude naozaj dávať nejaký pohľad na môj štýl lovu, ako ja chytám sám, prípadne čo pri tom používam, ako to vnímam. Ja len teda budem apelovať, že každý by sme mali dávať pozor, respektíve brať ohľad a byť tolerantný k tým rybám a samozrejme aj ku kolegom rybárom. Kameraman to už pozná, že keď niekedy stretneme nejakého rybára, tak dekujeme sa, hej, nebudeme mu tam chádzať, nepredbiehame ho, nemám to teda rád a musíme sa naozaj navzájom rešpektovať a tak potom si zachytá on aj my. No a teda uvidíme, že čo sa podarí. Samozrejme, je to naše prvé video, tak poprosím o naozaj zhovivavosť. Tu je vidieť, že ja neviem ani, jak sa mám tváriť, ale chceme naozaj, aby bolo v tom videu vidieť takú reálnejšiu časť tej rybačky, pretože, jak som povedal na začiatku, tie zostrihy, naozaj tam je vidieť len tie také pozitívne, dobré veci, ale tá rybačka, tam môže byť aj nejaké to sklamanie, niečo sa nevydarí, nejaké pády do vody, máme postracaných niekoľko vecí, ulica zlomená, toto mám už druhé gumáky tento rok, hej, ktoré som v podstate prepichol, takže chceme naozaj takým úplne prirodzeným, jednoduchým štýlom podať tieto informácie aj ostatným kolegovcom, ktorí o to budú mať záujem. Ja viem, že mám aj nejakých hejterov na internete, no tak tí to nemusia pozerať, ja neviem, ako niektorí mi pozerajú videá a komentujú to, keď mi sa niečo nepáči. Samozrejme, pokiaľ by som nejak zasahoval do nejakých iných práv, OK, treba upozorniť, ale pokiaľ idem len niekomu spraviť zle, respektíve naozaj mám ten úmysel a žiadna konštruktívna kritika, tak to ma nezaujíma. Ja také komentáre občas mám a tie vymazávam. Aj keď som liberál, dá sa povedať, umiernený, toto asi nebude dobré, tak akože toto nerešpektujem, keď mi tam niekto nadáva, respektíve začne osočovať. Na záver tohto úvodu poviem len toľko, že uvidíme, čo sa nám podarí natočiť. Ja upozorňujem, že nemáme nič pripravené. Nádhera tej rybačky je v tom, že nevieme, či tie ryby budú brať, či sa nám bude dariť, či sa nám nebude dariť. Čiže uvidíme na záver, akým spôsobom sa to celé zostrihá. Každopádne hlavná myšlienka tohto videa je ukázať tú našu rybačku v takej čo najprirodzenejšej forme, aby tam boli znázornené aj tie iné stránky tej rybačky, nie naozaj len tie zábery. Takže budem k tomu aj niečo hovoriť v rámci tých videí. Budem tam dávať svoje myšlienky. Nemusí s tým každý súhlasiť.